zistil, že jeho mladá manželka ho podvádza. Pomstil sa jej. Vaša žena je tu? Je v poriadku. Strelil som jej do hlavy. Dokonalým zločinom. Zastrelil som ju. Prepáčte, ctihodnosť, ale ako by ste právnicky nazvali fakt, že vás zatkne policajt, ktorý mal sexuálny styk s vašou manželkou? Anthony Hopkins. Tento chlap je psychopat. Má to premyslené do posledného detailu. A Ryan Gosling. Naozaj sa s vami nemienim hrať. V krimi thrilleri. Zrejme vám nič iné neostane. Okamih zlomu. V stredu o 20:30 na Tajto.